Boh sa zmiloval, mám ešte jednu šancu. Ja som povďačným Bohu. Chcem na počiatku, aby sme prečítali z 1. Petrovej z 2. kapitoli. A tak zložiac každú zlosť, každú lesť a pokrytstva a závisia všetky pomluvy. Hovorí, že zložiac každú zlosť. Verím, že sme to dávno zložili, ale ak sa slučajne náhodou našlo, tak zložme to všetko. A myslíme voľačo zložiť, aby voľačo druhého mohlo prísť. Myslíme zložiť tieto veci, drahí moji. Zložiť zlosť, lesť, pokrytstva, pomluvy, aby mohol prísť Božie požehnanie, aby mohol prísť Božie slovo do nášho srdca. Hovorí, že ako priam teraz zrodené nemluvniatka, ako teraz priam zrodené malé B, žiadostivý buďte mlieka bez otci, Božieho slova, aby ste ním rásli na spasenie. Drahí moji, dneska bude hovorené Božie slovo. A to Božie slovo, ktoré bude hovorené, nám pomôže, aby sme rásli do spasenia. Buďme žiadostiví toho slova, drahí moji. Buďme žiadostiví. A usilíme sa každú slovko zobrať. Usilíme sa každú chvíľku dneska večer využiť, aby sme oslávili Božie slovo. Využiť, aby sme počuli Božie slovo. Oslaviť Božie meno, prepáčte. Oslaviť meno Ježiš. Že, hovorí, že akže ste okúsili, že je Pán dobrotivý. A toto chceme, že sme povedali voľakomu. Ja som okúsil, že je Pán dobrotivý. Ja som okúsil, že je Pán dobrotivý. Amen. Ja som v svojom živote, drahý môj, okúsil, že je Pán dobrý. A preto ho chcem oslavovať. Sme sa pripomínali, spievali sme pesem Golgotský víťaz.
Ježiš dal svoj život. Ježiš vylial svoju krv. On je dobrotivý. Mňa aj tebe dneska večer. Ešte stále. A na veky. A preto ho oslavujme. Preto budeme žiadosiví to, čo nám chce on povedať. Lebo vieme, že to je dobre pre nás. Lebo on je dobrotivý. Takže hovorí, že ku ktorému prichádzajú živému kameňu, síce od ľudí, ako čo by bol nesúci, zavrhnutému, ale od Boha vyvolenému, drahocenému. I sami sa ako živé kamene budujte, duchovný dom, sväté kniažstvo obetovať, duchovné obeti príjemné Bohu skrze Ježiša Krista. Preto je aj napísané v písme, hľa, kladiem na Sione uholný kameň, vyvolený, drahocený, a ten, kto verí naň, nebude zahambený, drahí moji. Ten, kto verí naň, nebude. Vieme všetci, že toto sa hovorí o Ježišovi. Ježiš bol ten uholný kameň. Tedy vám veriacim čest, ale neposlušným kameň, ktorý zavrhli stavitelia, práve ten sa stal uholnou hlavou a kameňom úrazu a skalou pohoršenia. Hovorí, že im, ktorí sa urážajú na slove, sú neposlušní na to, čo sú aj určení. Ale vy ste vyvolený rod, drahí moji, kráľovské kňažstvo, svätý národ, ľud určený byť Božím vlastníctvom, aby ste zvestovali cnosti toho, ktorý vás povolal zo tmy do svojho predivného svetla. Sláva Pánu, že nás povolal zo tmy do svojho predivného svetla. Ktorí ste kedysi neboli ani ľudom, do tej pravdy, drahí moji, kedysi sme neboli ani ľudom. Ale teraz ste ľud Boží, ktorí ste neboli dostali milosrdenstva, ale teraz ste dostali milosrdenstvo. Postaňme, drahí moji, modlíme sa, oslavujme Jeho za to, že je dobrý, oslavujme Ho a nech je vyvýšený Jeho meno Ježiš na tomto mieste. Amen. Thank you.
Ďakujem, že Ty miluješ. Aleluja, ďakujem Ti za to, Pane. Aleluja. Prečím, to je Tvoja láska. Naš kraj, a to
Yeah.
Ďaká Bohu za takúto príležitosť, že môžeme byť v tomto dome, že môžeme už byť požehnaní aj piesňami, aj zbierkou. Viete, všetko je to veľmi dôležité. Dôležité je možno tam každý dinár, alebo poviem peniaz, alebo čokoľvek dáme, je to veľmi dôležité. Pán Ježiš aj to hovorí slovo, že si všimol. A nebolo to možno veľa peňažne, ale bolo to vnútri, v srdci. A aj dneska si on všíma a vie, ako sme čo prišli na toto mieste. A preto ďakujem mu. Ďakujem mu za všetko, čo činí pre, v našom živote pre nás. Lebo jeho milosť, ako sme počuli, je veľmi veľká. A ešte stále trvá. Pravda, že nevieme pokiaľ, ale hovorí slovo Bože, že príde čas, že sa naplní počet pohanov. Žijeme dobe takej, že sa naplňa počet pohanov. A čo potom? Potom má prísť, hovorila pieseň, že ženich má prísť pre nevestu. To pieseň, ale to je slovo Bože. To je slovo Bože. A dneska ešte sa zvestuje evanjelium. Dneska sa ešte káže evanjelium. Možno niekomu to bude ako spev vtáčka a možno, že niekomu to bude záchrane k spaseniu, Božia moc. A ja by som chcel, aby bola to Božie slovo, ktoré by urobilo niečo. Možno čakáte, čo bude hovorené. Ako sme už aj počuli, ráno bolo dobré slovo. A ja verím, že slovo Božie je stále dobré. Je stále dobré. Nemôže byť Božie slovo, že by bolo nekvalitné. Že by sa zmenšila mu cena. Ale naopak, verím, že čo sme ďalej, že sa zväčšuje cena. Že sa zväčšuje cena Božiemu slovu, že sa zväčšuje cena tejto knihy a že sa zväčšuje cena tomu, čo prichádza. Chcel by som prečítať znovu z Jánovej a z 8. kapitoly prečítam jeden verš, ktorý nám je známy, ale tento verš bol upútený tiež židovskému národu a je to 47. verš, prečítam mene Pána Ježiša, ak sme si našli, môžeme povstaneme a prečítam. Ten, kto je z Boha, počúva slova Božie. A druhá čiastka hovorí k tomuto ľudu, tam, vy preto nepočúvate, pretože nie ste z Boha. Nechcel by som, môžete si sanúť, aby táto druhá čiastka niekomu oznievala dneska, že nie je z Boha. Ten, kto je z Boha, hovorí, Pán Ježiš povedal, táto kapitola začína o tom, ako žena bola pristihnutá v hriechu, cudzoložstve, dovedená od strane zákonníkov farizeov, doviedli k nemu ženu postihnutú v cudzoložstve, postavujúc ju do prostriedku. A tým cieľom, aby odsúdili túto ženu, ale vlastne išlo to u niečo druhého. Plán bol celkom druhý. Plán bol, aby Pána Ježiša chytili, aby mu našli zánku. A keď tak
verím, že nikomu nie je toto neznámo, ale keď tak čítame tento, ak voľak to možno nimu je toľko známo, môže prečítať a vidieť, o čo ide vlastne tu. Títo ľudia boli naplnení nenávisťou k pánovi Ježišovi a hľadali spôsob, ako by ho chytili, ako by ho lapili slove. A tak doviedli túto ženu a mu povedali, že je hriešna, že je pristihnutá hriechu a že načo ju kameňovať. Ale ty myslíš dať dozvolu. Ty sa myslíš zhodnúť. A tak vidíme teraz, či si ty taký svätý, či dáš dozvolu a či nie. A už sme ráno počuli z tej múdrosti Božej, ktorú mal Šalamún ohľadom tých dvoch žien. A aj tuto vidíme ešte väčšieho ako Šalamúna. Pán Ježiš povedal, hľa, tu je väčší od Šalamúna. A pán Ježiš povedal, kto je z vás bez hriechu, môže slobodne hodiť prvý. A viete, čo sa stalo? Že ten prvý sa nenašiel. Až od prvého do posledného odišli, vyšli. A zanechaná bola tá žena a pán Ježiš. A pán jej potom dal tú otázku, či niektorí. A potom aj túto ženu prepustil. Ale potom hovorí, že ako keby týmto ľuďom stále nebolo dosť. Tu odišli, akoby zastali, videli svoj, tak poviem tak, poraz. A hovorí ďalej, že pán Ježiš povedal, ja som svetlo sveta, ten, kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tme, ale bude mať svetlo života. A tu začal znovu, poviem, taký dôboj, konflikt medzi touto skupinou farizeov a pánom Ježišom. A on im hovoril, že o tom, že ho vlastne nepoznajú a že sú proti neho. Potom im zase povedal Ježiš, ja idem a budete ma hľadať a zomriete vo svojich hriechoch tak, kam ja idem, vy nemôžete prísť. A tu vidíme tento rozhovor so Židmi. Aj keď boli niekedy, hovorí slovo Bože, že uverili, že keď hovoril, mnohí uverili v Neho. A vtedy povedal Ježiš Židom, ktorí mu uverili, jestli vy zostanete v mojom slove, skutočne ste mojimi učeníkmi. A poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Boli ľudia, ktorí uverili. Boli ľudia, ktorí poslúchli slovo Božie. A my čítame, že pán Ježiš hovoril niektorým ľuďom, ktorí uverili a ešte tam píše rozhovor s Nikodémom, máme zapísaný 3. kapitoli Jánovej. Tento Nikodém bol tiež medzi týma farizejmi, ale bol človek, ktorý sa interesoval o slovo Božie. A vlastne to chcem dneska, tento verš, ktorý sme prečítali, kto je z Boha počúva slovo Božie. Viete, je eno vypočuť a je druho urobiť. Vykonať. Pán Ježiš povedal na istom si mieste, že nie poslucháči. Dobre poslúchať. Veľmi je výborne poslúchať, ale činiť. Ale činitelia budú zachránení, budú blahoslovení. Znamená, ide o činenia. A inak väzniem také príklady,
ešte dávno Boh, keď hovoril ľuďom, vieme, že aj tu na tejto kapitoli sa píše, že seme Abrahamovo, že Boh hovoril Abrahamovi. A keď hovoril Abrahamovi Boh, tak Abraham počúval. Môžeme povedať, nie, že prepočúval, ale počúval. On vedel presne, že je to Boží hlas. A hovorí mu, vidí tam z tej krajine, vyšiel. A išiel, hovorí tam do neznáma, tiež jedna pieseň je takto zostavená na tom, že išiel do neznáma, kam ho viedol Pán. A prišiel, bola situácia, keď Boh žiadal, aj to bolo Božie slovo, že prvo, najprv, že dostane syna a potom toho syna žiada obetovať. A to tiež Boh mu hovorí. Abraham aj popri tom všetkom, čo mal skúsenosti s Bohom, možno ani nečakal toto, že Boh bude žiadať od neho syna obetovať. Veď Boh nikdy nežiadal človeka obetovať. Čak bol proti tomu. Vieme, že iné národy robili to, že obetovali deti tam. Ale Boh to nechcel. Ale teraz od Abrahama žiada. A viete, prečo žiada? Probúva ho. Tam píše, že skúšal. Ako podnáslov spisovateľ dal, že skúšal. A vidíme, že bolo tak, že Boh, ale chcem našu myšlienku odviesť tomu, že počúvať na hlas Boží. Poslušnosť hlasu Božímu. Abraham bol poslušný hlasu Božímu. A keď bol poslušný hlasu Božímu, Boh mal náhradu. Boh mal náhradu a ho požehnal. Požehnal všetky čeľade zeme. Požehnal cez neho. Požehnal tých, ktorí ho budú požehnávať. Môžeme to čítať. A tiež chcem ešte pripomenúť jeden iný príklad. Je to Saul. Je to zapísané kráľom. Saul bol kráľom. Saul, môžeme čítať, že bol pekný a tak ďalej, a Boh ho na voľaký spôsob vybral za kráľa. Myslel mať, a podľa toho, čo čítame, mal dobrie, tak poviem, skutky tie, ktoré robil. A čítame aj ďalej, že keď bol kráľom, že to preukázal. A ľud potom poznal, ale Samuel nebol z toho rád, že tento ľud izraelský si žiada kráľa. A chcem pozrieť, keď čítame o Saulovi, že ako ďalej kráľoval, že robil chyby. A tieto chyby sa týkali toho, že nepočúval na slovo Božie. Nepočúval Boha. Alebo nepočúval Samuela. Cez Samuela on vedel presne, že hovorí Boh. A nepočúval. Môžeme vidieť, že nebolo to tak, že on
povedal, nie, mňa neinteresuje. Ale urobil, vieme, že tam Amalecha mal, vtedy sa viedli boje a Boh povedal súd nad jedným národom amalechickým a toto mal vykonať Saul. A on to aj urobil. On nie, že neurobil. On to urobil. Ale nechal kráľa. Len kráľa nahal. Aj pekný ovce nahal. Nie veľa. Enýho kráľa aj možno tam veľa pekných ovcov. Pod zámienkou, že to bude obetovať Bohu. A Samuel bol veľmi vedel, o čo ide, vedel, o čo sa stáva. Bol veľmi roznevaný a modlil sa Bohu a hovorí, že celú noc. A prichádza k tomuto Saulovi a hovorí, Saul mu ide ešte v ústretí a hovorí, že vykonal som slovo Hospodinovo. A Samuel, prorok, mu hovorí, a čo ja to počujem? Bľakot oviec. Skade sa tie ovce? Nie, to som len nahal obetovať. Verím, že takto so strachom, lebo vedel, že neurobil všetko podľa slova Božieho. Hovorí jedna pieseň, nie len z čiasky. A toto, verím, že aj dneska je problém. Saul mal tiež ešte jednu takú, môžeme povedať, chybičku. Keď hovorí, že ľud sa začal rozkázať a malo sa obetovať. A Samuel vravil, že príde. A nebolo ho. Bolo na čo mať trpelivosť. A tiež vidíme tu jednu neposlušnosť. A chcem povedať, že tieto neposlušnosti stáli tohto kráľa o kráľovstvo. A verím, že dnes Pán tiež nám hovorí cez toto, že neposlušnosť k slovu môže ťa stáť veľa. Môže ťa stáť veľa. A inak pozrieme aj do Nového zákona a hovorí slovo, že išli za Pánom veľa učeníkov. V momente boli 70 učeníci. A títo učeníci, verím, že poslúchali slovo. Hovorí slovo Bože, že učeníci Pánovi dali im právo, moc a vyhaňali aj démonov a robil Boh cez nich. Ale prišlo jedno slovo od Pána, ktorý im povedal, že kto nebude jesť jeho telo a piť jeho krv. Toto Pán Ježiš povedal. Môžeme to čítať v 6. kapitoli. Druhým verši. Tedy sa dohadovali Židia medzi sebou a hovorili, ako nám tento môže dať jesť telo. A Ježiš im povedal, amen, amen vám hovorím, že nebude li jesť tela syna človeka, piť jeho krvi, nemáte v sebe života. Kto je moje telo a pije moju krv, má večný život a ja ho skriesím posledný deň. Tieto slova, keď povedal Pán Ježiš, tak
hovorí, že sa zbúrili učeníci. A možno, že by sme sa aj my dnes zbúrili. Možno, že by sme aj my dnes nerozumeli. Ale boli učeníci, ktorí trošku rozmýšľali. A ktorí aj čakali, aby im pán možno to slovo objasnil. Vieme, že učeníci veľa raz dočkali pána a im niekedy veci vysvetli pozdejšie. A tu sa odišli títo učeníci, ale boli ešte 12, ktorí ho sledovali a ktorí boli bližšie. A čo myslíte, že pán toto, čo povedal, my sa rozpomíname a hovoríme rozpomienku. A týka sa tohto. Je z telo pánovo. Pán nemyslel, verím, že nemyslel, že by sa jedlo jeho telo. Nemyslel, že by sa pila krv, to by bolo strašné. Ale on myslel niečo iné. Telo pánovo. Vlastne tam hovorí, Jan píše, že na počiatku bolo slovo. A to slovo, čo oblieklo telo. Jesť. Pán Ježiš povedal tam, keď ho učeníci vraveli, aby jedol, čo povedal? Že má na jedenie iný pokrm. Kedy to bol pokrm? Vyplniť voľu Božiu. Vyplniť slovo Božie. Toto bol pokrm pánu. A vlastne aj tu ide o toto, že to povedal v synagóge učiac Kafarnaum. Tedy z mnohých z jeho učeníkov počujúc to povedali, to je tvrdá reč, kto ju môže počúvať. Toto je nenormálne, učeníci si povedali. Ale bolo normálne predtým, že vyhaňali demonov. Bolo normálne predtým, že sa im podriadovali tí zlí duchovia. A že sa radovali. A že pán Ježiš im povedal, že sa ich mená zapísané knihy života. Bolo normálne. Ale toto nebolo normálne. Drahí prítomní, na čím dočkať, keď ti hovorí pán. Niekedy na čím dočkať. A vidieť, čo pán vlastne s tým chcel povedať. A čítame ďalej, že Ježiš vediac sám sebe, že preto repcu jeho učeníci povedal im, to vás pohoršuje. A že čo keby ste videli syna človeka vystupovať tá, kde bol prv, čo potom? Duch je, ktorý oživuje a telo nič neosoží. Slova, ktoré vám ja hovorím, sú duch a sú život. Ale sú niektorí z vás, ktorí neveria, lebo Ježiš vedel hneď od počiatku, ktorí sú to tí, ktorí neveria a kto je ten, ktorý ho zradí. A chcem tiež, keď čítame ďalej, pozrieť, že títo učeníci, ktorí ostali, ktorí dočkali, aj oni možno, že nerozumeli razom tým slovám. Lebo vieme, že aj Peter pri rozpomienky, keď pán Ježiš išiel mu umyť nohe, prvo nechcel dať. Nerozumel. Ale keď bolo upýtaniu diel, tak porozumel. A viete, veľa razy je to aj s nami, aj s mnohými ľuďmi, že my nerozumieme niekedy veci, kým nám to pán nevysvetlí, kým nám to pán neodkryje, alebo nedá svetlo na to. Vieme, že Nikodém nerozumel, ako sa môže človek narodiť znova. On hovorí, či môže po druhé zísť do brucha. Nemôže. Môže sa inak narodiť. Môže sa narodiť z ducha. A aj tu nám hovorí, že duch je, ktorý oživuje. A že čo keby ste videli syna človeka, čo sa aj stalo, že bude vychádzať. A pozrime len, chcem toto ukázať, že od tej chvíli odišli mnohí z jeho učeníkov nazad a nechodili viacej s ním.
odišli mnohí. Nerozumeli, tvrdá reč. Viete, veľa vecí nerozumeli, keď Pán Ježiš rozprával aj o tom, že bude ukrižovaný. Oni to nerozumeli. Nepochopili, pokým sa to nestalo. Ale títo učeníci, ktorí ostali s Pánom, hovorí, že vtedy povedal Ježiš tým 12. Či snáď aj vy chcete odísť? Pozrime, čo Pán hovorí. Viete, keď odchádzajú ľudia, keby ste vy začali teraz odchádzať, vychádzať, varí by som zaticho, varí by som rejo. Počujte, no, nemyslel som ja to tak. Viete, Pán Ježiš to nepovedal. Nepovedal, že počujte, ja som to nemyslel cieľo jesť, ja som to myslel na chliebík, ja som to myslel na víno, ja som to nemyslel tak, ja som to myslel, viete, nešiel týma slovami, aby ich zastavil, aby ich, nie. Revi, ešte 12. revi, ak chcete aj vy odísť. Ktorá smelosť. Či by sme my takto postúpili? Či by sme my takto dopravde povedali? Chcete aj vy odísť? Slobodne, chojte. Chcete ísť do pekla, do priepasti? Chojte. Ja som vám poukázal, že to je to. Ja, Pán Ježiš prišiel na to, aby nás z tej tme vytiahol, aby nás z priepasti vytiahol. Ak chcete, slobodne. A Peter hovorí tu na a Šimon Peter mu odpovedal: Pane, ku komu pôjdeme? Slova večného života máš. Ku komu pôjdeme? Alebo kde môžeme nájsť to, čo u teba máme? Kde môžeme nájsť večný život, krome Pána Ježiša? Kde môžeme nájsť takú dobrú, možno dneska mesto, ako pri slove Božom? Kde môžeš nájsť, drahá duša, takú mesto, ako pri slove Božom? Kde môžeš nájsť záchranu, ako pri Pánovi Ježišovi? On môže zachrániť, lebo on je aj cesta, aj pravda, aj život. Ty máš slova, a my sme uverili a poznali, že si ty Kristus, ten syn živého Boha. My sme poznali. Peter poznal. Aj keď môžeme povedať, za Pánom nie je baš taká ľahká cesta. Peter, Pán vedel, čo všetko príde na ňo a že nebude to tak ľahko. Ale poslušnosť slovu Božiemu sa oplatí, drahý brat, sestro. Poslúchať. Sme si dali príklady dávno, ľudia, ktorí poslúchali, že sa oplatilo. Abrahamovi sa oplatilo, že poslúchal Boha. On bude vo večnosti. A poslušnosť dneska sa oplatí, lebo ona nás, môžeme povedať, zachráni od, môžeme povedať, od smrti. Poslušnosť slovu Božiemu. Čítame, že tiež človeka, ktorý bol, môžeme povedať, proti cirkvi, proti možno slovu Božiemu, v enom momente, keď sa mu zjavil Pán Ježiš, dožil tú premenu a reč je o jednom druhom Saulovi, Tarzenskému, ktorý pozdejšie poznáme ako apoštola Pavla. A tento človek hovorí, že ja som sa neradil s telom aj krvou. Ale s čím sa radil? Poslúchol Božie slovo. Poslúchol radu Božieho slova. A urobil všetko, čo mal. Tam hovorí, že ten manáž mu povedal, keď si už sa obrátil, daj sa aj pokrstiť. Urobil to. A prijel moc Ducha Svätého. A takto naplnený hovorí, že išiel a hlasal
evanjelium. Tiež vidíme 9. kapitoli a poslušnosť Božiemu slovu, že sa veľmi oplatí. Verím, že nikto neobanúval, že poslúchol na Boží hlas. Ale veľa ľudia obanúvali, že neposlúchli Boží hlas. Aj v histórii, aj dneska. Veľa ľudí obanuje, že neposlúšnu na Boží hlas. Aj dneska, kedy tu sme tu na, kedy počúvate, keď vykonáte podľa slova Božieho, Boh cez svojich prorokov povedal, čo by bolo Izraelu, keby si počúval na môj hlas. Čo by sa všetko stalo, keby si počúval na môj hlas. Viete, rozmýšľam dneska, čo by sa všetko stalo, keby ľudia počúvali všetko, čo hovorí slovo Božie. Keby tak všetko počúvali, ako sa káže, možno ako sa hovorí. Čo by bolo? Aký by bol svet? Možno, že by bol svet, čo si nemôžeme zamyslieť. Ale veľa raz to slovo býva udusené tam, ako hovorí, že trňa, starosti sveta a tak ďalej. A ešte chceme dať taký dobrý príklad, a je to tu 9. kapitoli, ja s tým to aj ukončím. Hovorí, že Pán Ježiš išiel a videl tu slepýho človeka a vraví mu, 7. verš hovorí, že povedal mu, idi, umy sa v rybníku Siloam, čo je preložený, a tak odišiel a umyl sa a prišiel a videl. Keď toto prečítame, Pán Ježiš rozkazuje tu. Tu je rozkazovanie. Znamená, tento človek myslel voľačo vykonať. Iď, umy sa. Slepý človek. Či mal pomôcť, neviem. Ale chcem povedať, umy sa, choj sa umyť. A viete, čo by sa stalo, keby neposlúchol? By sa nič nestalo. Ale pretože poslúchol, vraví, že umyl sa a videl. Drahý brat, keď podľa čo spravíš, podľa slova, to, čo ti vraví, Boh ti nahradí. Umyl sa a hovorí, videl. A chcem len toto stretnutie zvláštne a vraví, že a potom počul Ježiš o tom, že ho vyhnali von, keď ho znamenali zo synagógy, keď ho našiel, povedal mu, ty že veríš Syna Božieho. A on odpovedal a riekol, a kto je to, Pane, aby som uveril v Neho? A Ježiš mu povedal, aj si ho videl, a ten, ktorý hovorí s tebou, to je on. A on povedal, verím, Pane, a klanial sa mu. Drahý brat, sestru, priatelia, všetky, ktorí počúvate slovo, uveril Pána Ježiša. Bol slepý, Pán ho uzdravil a uveril Pána Ježiša. Poslúchol Božie slovo. Boli ľudia, ktorí neposlúchli Božie slovo. Vlastne môžeme povedať takého kazateľa, ako bol Pán Ježiš, ktorý ani predtým, ani posle nebolo. Ani jeho nepočúvali. Ani jeho slovo nepočúvali. Čak učeníci boli 70. nepočúvali, odišli. Ale boli ľudia, ktorí poslúchli na hlas Božieho. Či dnes ty a ja poslúchneme radu slova Božieho. Boh má dobrie veci pre teba, ak budeš poslušný jeho slovu. On má dobrie veci. On má spasenie, záchranu, on má nebo pre teba aj pre mňa schystané. A preto budeme prosiť Pána, postavíme sa a budeme ďakovať za všetko. Dobre. Ďakujeme ti za slávu, ďakujeme ti za tie veci, keď to ty nám chystáš, ďakujeme ti za vierské, Pane, si dal raz svetý, za záchranu našej duši, ďakujeme ti za tvoje slovo, Pane, ktoré pomôž nám počuť, ktoré poslúchať, aby
aby sme boli činiteľi Tvojho slova, nie len poslucháči. Ďakujeme Ti za všetko. Ďakujeme Ti za každé svoje, Pomodlíme sa, Oče náš. Oče náš, ktorý si na nebesiach, nech sa posvetí Tvoje meno, nech príde Tvoje kráľovstvo, nech bude Tvoja vôľa, ako v nebi, tak aj na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame našim vinníkom. Neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva na veky. Amen. Chcem vás pozbudiť, aby ste zavolali.